trosky rímskeho tábora v Rusovciach pri Bratislave. Strážcu brehu, možno aj brodu, lebo tam, na druhej strane rieky, žili barbari, ako Rímania hovorili Germánom, ktorých sa im nikdy nepodarilo podmaniť. Kedysi tiekol Dunaj rovno pod múrmi Geruláty. A ak stúpte voda, objaví sa v ramene aj dnes. Geruláta je múzeum. Miesto s jedinečnou históriou. Magnet pre archeológov. Koľky sa tu už premleli? Ľudmila Kraskovská, Ján Dekan, Magda Pichlerová, Ladislav Snopko, Viktor Ferus, Michal Slivka, Peter Baxa, Juraj Halagan, Vladimír Varsík, Eduard Krekovič, Radislav Hrošek, Jana Geržová, Igor Bazovský. Z poslednej výskumníckej generácie Jaroslava Šmitová. Každý tu zanechal kus svojho ja. Kus práce, nápad, objav. Nezabudnem na rozhovor s Jánom Dekanom, ktorý sa odohral tu, v parku Rusovského kaštieľa pod románskymi múrmi, ktoré aspoň z časti postavili z rímskeho materiálu. Aj tento kameň je rímsky. A na ňom okrem iného S.P.Q. Okolo aj niečo iného. Čítanie rímskych nápisov je veda. A tento sa dá ledva rozoznať. Čo je napríklad toto? C? Alebo G? Keď som písal knihu Odkryté dejiny o dávnovekom Slovensku, použil som v nej aj nápad Jána Dekana. Prešlo odtedy 25 rokov, ale tá otázka neprestala byť vzrušujúca dodnes. SPQ by totiž pripomínalo čosi naozajstného, rímskeho. Skratka SPQR symbolizovala rímsku zvrchovanosť. S ako senát, zbor starejších. Slovo senátus je odvodené od slova senex, starý. P, populus, ľud, národ. Q, spojka A, R, rímsky. Teda ľud, ktorý vládne prostredníctvom senátu. V Ríme R, ľud rímsky. Čo ale tu, v Rusovciach? V záde C či G je azda odpoveď na otázku, či na našom dnešnom území jestoval aspoň jeden originálny zástupca antického sveta. Rímania dobité kraje menili na provincie a tie sa delili na cisárske, spravované vojenským veliteľom, a senátne. V senátnych provinciách boli všetci slobodní ľudia rímskymi občanmi a niektorí z nich sa mohli stať a často sa aj stávali tiež senátormi. Žil azda v Rusovciach neznámy rímsky senátor? Nuž teda, C alebo G. C by znamenalo carnuntum. A to by nebolo nejaké prekvapenie, pretože carnuntum je známe od nepamäti. Vojenský tábor v Carnunte začali Rímania stavať už roku 14. Krátko po príchode na stredný Dunaj. V okolí vojenského tábora
niekoľko kilometrov od Gerulaty, vyrástlo civilné mesto, ktoré v časoch najväčšieho rozkvetu malo 40 tisíc obyvateľov. Sídlil tu miestodržiteľ Panónie, provincie, ktorá sa rozkladala na území dnešných 5 štátov. Chorvátska, Slovinska, Maďarska, Rakúska a Slovenska. Jeden z karnunských miestodržiteľov, Septimus Severus, sa dokonca cisárom aj stal. Prišli sem aj ďalší cisári. Domitian, Hadrian, Maximian. C teda neznamená nič nového. Ale G možno by dokladalo, že Geruláta sa aspoň na istý čas stala plnoprávnym rímskym mestom. Že azda aj sem prišiel niektorý z rímskych cisárov. O Septimusovi Severovi sa to aj predpokladá. Jednoducho záhada. Ale Gerulata je priamo prototypom záhadnosti. A to od najstarších čias. Po odchode Rimanov ešte istý čas ako tak žila. Priamo v jej troskách bývali starí Slovania. V 10. 11. storočí zriadili jej blízkosti pohrebisko. V 13. storočí vybudovali na ruinách stredoveký hrad. Ale potom všetko to, čo dnes vidíme, zmizlo pod zemou. Iba písomné pramene a staré mapy svedčili, že naozaj bola. Carnuntum ad flexum Gerulatis. Carnuntum leží v Rakúsku, pri mestečku Petronel. Ad flexum sa našlo v Mošonmaďarovári. A tu, kde si na trase dlhej asi 30 kilometrov, bola Geruláta. Ale kde? Z antických máp sa to zistiť nedalo. V detailoch sa na ne spoľahnúť nemožno, veď ľudia vtedy nevedeli ani to, že zem je guľatá. Aj tak sú to však skvelé diela a významný historický prameň. Rímska expanzia smerovala do všetkých strán. Novozískané územie znamenalo nové dane a iné poplatky, ale aj otrokov a prírodné bohatstvo. Pre barbarský svet, pretože pre Rimanov bol každý neriman barbarom, zasa prístup k antickým vymoženostiam, a tie neboli malé, ako ukazujú aj naše mapy. Nimi Rimania a ostatné staroveké národy predbehli okolitý svet o celé stáročia. Rimania k nám prichádzali postupne. Na začiatku nášho letopočtu zriadili na strednom Dunaji novú provinciu, už spomínanú Panóniu. V Carnunte vybudovali vojenský tábor pre jednu légiu, asi 6 tisíc ťažko i ľahkohodencov, jazdcov, vozatajov, strelcov, technikov a príslušníkov lodných posádok. Rímske tábory mali štvorcový alebo obdĺžnikový pôdorys, chránili ich veže, priekopy, hradby alebo valy. V ich susedstve vyrástli civilné osady, ba aj mesta, niekedy za mohutnými hradbami. Bývali väčšie ako stredoveké mesta, na ktoré sa niektoré neskôr premenili. Usadzovali sa v nich veteráni, vojenskí prepustenci, aj so svojimi družkami a deťmi. Ľahšie tu našli pôdu a obživu ako doma. Rímski vojaci sa spočiatku nesmeli ženiť. Dovolil to až cisár Septimus Severus, o ktorom sme už hovorili.
Vládol na rozhraní 2. až 3. storočia v rokoch 193 až 211. Od jeho čias sa v civilných osadách usadzovali vojaci aj so svojimi zákonitými manželkami. Navyše im prideľoval pôdu, čo bol šikovný ťah. Uľahčil im obživu a súčasne získal blízkosti užitočných ľudí. Prichádzali sem však aj domáci ľudia, remeselníci, obchodníci a všetci, ktorí mali čo ponúknuť. Každá armáda dostáva žolt a chce svoje peniaze kdesi minúť. Medzi veľkými tábormi, v našom prípade Carnuntum a Brigecio, boli rozmiestnené menšie tábory. Gerulata, Adflexum, Quadrata, Adstatuas, Admures a medzi nimi pozorovateľne a strážne veže. Gerulata sa hľadala celé starčia. Bolo isté, že ležala kdesi pri Dunaji. Najskôr v chotári obci Rusovce, Jarovce, Čunovo. Kde však presne, keď každá čosi núkala. Už roku 1737 priplávali po Dunaji do Rusoviec Angličania Richard Pocock a Jeremiáš Miles a videli tam akési trosky z časti zatopené riekou. O 40 rokov neskôr hľadal Gerulátu v Rusovciach Matej Bell. Nemec von Groller sa nazdával, že bola v Jarovciach. V Čunove sa našiel detský hrob a kamenný sarkofág. Ágošt Šeter objavil v Rusovciach hrobku, ale aj v Čunove bronzovú sponu a zlatý prsteň. Rusovský horár mal vo svojej zbierke sarkofág, mince a ďalšie predmety. Škoda, že sa kdesi stratili, rovnako ako sarkofág, ktorý v Čunove slúžil ako válov preošípané. Po druhej svetovej vojne pripadli všetky dovtedy maďarské obce Československu. Do hľadania sa zapojili aj slovenskí archeológovia. V roku 1949 preskúmala Ľudmila Kraskovská v Rusovciach detský hrob a Vojtech Ondrouch v Čunove zvyšky rímskeho stavebného materiálu. Rozhodujúci objav sa im však nepodaril. Na ten bolo treba ešte čakať. Už spomenutého Ágošta Šetera z múzea Mošon Maďarováre priťahoval rusovský bergl. Bol to niekoľko metrov vysoký kopček na vrchole s troskami stredovekého hrádku a naokolo boli roztrúsené akési rímske stavebné zvyšky. Kopať sa tam však veľmi nedalo. Na vrchole stál nielen hrádok, ale aj grófsky altánok a rastli tam stromy. V roku 1961 začali bergl rozoberať. Mal poslúžiť na spevnenie dunajských hrádzi. Jedného dňa narazil buldozer na nárožie z mohutných kamenných kvádrov. Ukázali sa kamene pospájane maltou, zlomky tehál, zuhonatelé trámy, črepy. Riaditeľ miestnej školy zahlásil
nález do Slovenského národného múzea. Pri nasledujúcom archeologickom výskume došlo k obrovskému prekvapeniu. Ukázalo sa, že Bergl bol umelý. Naviezli ho v stredoveku a na vrchole postavili hrádok, ktorý tak ochránili pred dunajskými záplavami. Hrubá vrstva navážky zakonzervovala rímske stavby. Lenže, aké to boli stavby? Našla sa skutočne tak dlho hľadaná gerulata? Zvláštna bola tá vec, že múry postavili zo zvyškov staršej stavby. Použili pritom aj národné kamene, viaceré ozdobené reliefmi a nápismi. Národné kamene zohrali rozhodujúcu úlohu. Na jednom z nich totiž rozpoznal Ján Dekan epitaf príslušníka elitného jazdeckého oddielu Alla Prima Canenefatum. Rímania ho vytvorili z germánskych Canenefátov, osídlených pri ústi Rína predkov Holandianov. O ich jednotke sa vedelo, že sídlila v Geruláte. Nie je dokonca ani to vylúčené, že v názve Canenefáti je riešenie našej záhady. C ako Canenefáti. A potom by nápis mohol vyzerať aj celkom inak. Čo by koniec koncov zodpovedalo aj skutočnosti, že Geruláta sa kope už takmer 40 rokov. A za ten čas sa zmenilo mnoho vecí aj názorov. A tak sa objasnila záhada, ako sa môže stratiť a potom nájsť mesto s názvom, ba dokonca aj s históriou. Začali ju Kelti. Názov Geruláta je keltský. Rímsku časť histórie sa podarilo určiť na pohrebiskách. V Rusovciach sa našli 4. Na školskom dvore, na pozemkoch družstva, na Kováčovej ulici a pri románskom kostolíku. V hroboch boli mince, niektoré v ústach alebo v ruke nebohého ako prievozné prechárona, prievozníka cez rieku Styx, za ktorou ležala ríša mŕtvych. Keramika, aj terra sigillata, kahance, sklené flaštičky, flakóny na parfumy alebo inú kozmetiku, bronzové predmety, koráliky z jantáru i skla, kostené ihlice, strieborný prsteň, žena džbán v dlhých šatách, spony zdobené emailom, niektoré v podobe zvierat. Vzácne vojenská výstroj a zbroj. Zbrane boli majetkom eráru, do hrobov sa nedávali. Zaujímavé sú železné cvočky z podrážok vojenských baganží a ich otlačky na tehlách. Vojakov dokladajú náhrobné kamene. V okrajových častiach Geruláty sa našli pece na pálenie vápna a tehál. Tehly sa značili kolkami, ktoré svedčia o prítomnosti lukostrelcov, ľahkohodencov, prakovníkov, o posledných a zda aj keramické guľky, strelivo. Rímania prišli do Rusoviec v druhej polovici 2. storočia. Vybudovali opevnený tábor z hliny a dreva. Pod Berglom a v jeho susedstve zostali z tých čias zvyšky dvojitej priekopy s palisádou a kasarenských budov. V Geruláte slúžili príslušníci 15. légie a tá je osobitne dôležitá. V roku 62 sa presunula do Orientu, účastnila sa židovskej vojny,
zničenia Jeruzaléma a chrámu Šalamúna, čo si Židia dodnes pripomínajú modlitbou pri múre nárekov. 15. légia sa potom vrátila na stredný Dunaj a s ňou sa k nám dostali prví Židia ako otroci, neskôr i prepustenci, ako dokladá hlinený svietnik Chanukia zo začiatku 2. storočia objavený v Komárne. Ale vráťme sa zasa do Geruláty. Neskôr tábor prestavali z kameňa a tehál. Vtedy zažíval vrchol. Asi roku 250 prišlo k náhlej katastrofe. Germáni zaútočili a prenikli hlboko do rímskeho vnútrozemia. O náhlom prepade Geruláty by mohol svedčiť unikátny nález. Pri kopaní v svojej záhradke narazil majiteľ na bronzový predmet. Privolal k nemu archeológov. V zemi boli zlomky rímskych tehál, trosky vykurovacích kanálov, kamene, črepy, popol a medzi nimi bohato zdobená prílbica vyššieho dôstojníka, zdeformovaná úderom. V tom čase bola sotva na hlave. Skôr ju stlačili múry, ktoré sa na ňu zrútili. Azda múry veliteľskej budovy. Neďaleko sa našla hlavica stĺpa, možno zvyšok stĺporadia. O slávnostnú prílbicu sotva niekto prišiel v boji. Skôr bola v zničenej budove. A o kasárne prichádzajú vojaci z pravidla len v prípade porážky. Geruláta zostala v troskách. Trvalo to asi 100 rokov, možno o niečo menej, kým sa Rimania vrátili a začali budovať na novo. Z tých čias pochádza väčšina architektúry. Mohutné stĺporadie a zrejme aj studňa z dokonale opracovaných kvádrov. Toto je jeden z nich. Pozdĺž ciest do tábora bývali cintoríny s prepichovými mauzoleami. Teraz ich rozobrali a použili ako stavebný materiál. Niektoré museli byť nádherné. Až nepatrične nádherné v táboru vojakov. Kastelu. Za obeť padol aj oltár Jupitera Dolichejského a socha Fortuny. Pohanské božstvá stratili svoju moc. Ale aj Rímania. Súvislá hraničná línia sa rozpadla a zostali len niektoré pevnosti. Po vyše 300 rokoch svojho jestovania Geruláta definitívne osirela. Imperium sa rozpadlo, Rímania zmizli z našich dejín. Našla sa Geruláta aj s dejinami. To najdôležitejšie však chýbalo. Rozmer. Čo do významu, ale aj reálny rozmer, lebo toto tu, čo vytrčá spod zeme, je len roštek neznámého celku. Archeologická mapa Rusoviec je plná bodov a každý z nich položkou dlhého zoznamu antických objavov. Dnešné múzeum je asi len jedným z rohov štvorcového tábora. V jeho susedstve ležala civilná osada Castel Vicus,
a o kus ďalej ešte jedna, možno aj druhý tábor. Ale čo náš gerulácky senátor? Záhada. Lenže to už sme si povedali. Gerulata je priamo ukázkovým príkladom záhadnosti a čo sa vyrieši, to ukáže budúcnosť. Možno rozhodujúci objav ešte vždy leží kdesi v uliciach Rusoviec. Kto vie?